Dobrý deň, milí priatelia. Dnes sme si pre vás pripravili malý darček k blížiacemu sa sviatku žien k 8. marcu. Sú to jemné kvietky v malom kvetináči, dekorácia, ktorá nikdy nezvedne. Výroba je jednoduchá. Materiál ľahko dostupný. Budeme potrebovať malý hlinený kvetináč, farebné gombiky, nanukové drievka natreté na zeleno, plastelínu, drevené špajdle, kevkové drôtiky, farebný papier rúžový a zelený, disperzné lepidlo, výraznú fixu, nožnice a tavnú pištoľ. Na úvod si urobíme výplň do hlineného kvetináča. Použijeme hnedú a čiernu plastelínu. Spolu ich vymiesime a snažíme sa to urobiť tak, aby sme ich úplne nezmiešali, ale vytvorili taký efekt akože hliny, do ktorej budeme potom napichovať kvietky. Ďalej si vyrobíme trávičku, použijeme A4 zeleného papieru, rozdelíme ho na 4 časti, pričom použijeme jednu z tých 4 častí. Takto si to odstrihneme a použijeme. Tu vidíte, áno, tu je plastelina a teraz ideme robiť trávičku. Papier si poskladáme na takú tenkú harmoniku. Skladáme z oboch strán a silne zatlačíme, aby nám vznikla takáto harmonika. A nastriháme malé kúsky, ktoré v konečnom výsledku a efekte vyzerajú naozaj ako trávička. Pozrite sa, aká trávička. Ideme vyrábať kvietky. Kevkový drôtik si rozdelíme na 4 časti. Ideme najprv vyrobiť štvorlúpeňový kvet a lepšie sa nám bude rovnomernejšie skladať tento štvorlúpeňový kvet, keď budeme mať rozdelené na 4 časti celú tú dĺžku toho kevkového drôtiku. Tak toto pekne vytvarujeme, vyformujeme, veľmi dobre sa pracuje s týmto materiálom. Kevkové drôtiky sú veľmi poddajné, aj detské ruky zvládnú vytvoriť takýto pekný kvietok. Teraz trochu inou metodou vytvarujeme iný druh kvietku. Skladáme tiež ako keby cikcak do takého päťlupeňového kvetu. Tu vidíte, tak vyzerá to možno ako hviezda, ale my to vyformujeme a vytvarujeme pekne do kvietku. No a posledný, ten bude mať najviac lupeňov, takže tie sklady sú ešte menšie ako u predchádzajúceho kvietka. Tak, vidíte, aké pekne sa nám podarilo. No to, čo nám zvyšuje, odstrihneme a vyformujeme kvietok. Keď už máme takéto pekné kvietky pripravené, ideme ich lepiť na zeleno natreté nanukové drievka. Použijeme pritom lepiacu pištoľ.
stred každého kvietka ozdobíme farebným gombikom, doladíme, aby bol kvietok pekný, výrazný. Hotovo, máme kvietky hotové. Ideme ich teraz zasadiť, napichať do vopred pripravenej plasteliny alebo hliny. Tak naaranžujeme a pridáme našu trávičku. Trávičku tam len tak poukladáme. Ak by vám vypadávala z kvetináčiku, môžeme si pomôcť drievkom. Pozrite, aké pekné. Ostáva nám ešte vytvoriť malú zástavku z ružového farebného papiera. Vystrihneme malý obdĺžnik zložený na polovicu. Napíšeme MDŽ. Prilepíme ešte špajdlu, pretože takýmto spôsobom sa nám lepšie zapichne do kvetináča a keď už to máme prilepené, tak napíšeme venovanie alebo meno osoby, ktorej chceme darovať tento darček. Tak my sme napísali mojej mame. Pretože takýto darček je veľmi pekná dekorácia aj pre mamu na Medzinárodný deň žien. Tak odmeráme si, koľko nám, akú dĺžku nám treba drevenej špajdly a zapichneme do kvetináča. Tak, darček je hotový s venovaním. Na záver chcem zaželať všetkým ženám krásne prežitý 8. marec so všetkými, ktorých máte radi. Prajem vám oči s jasným pohľadom nádeje, ruky s teplými dlaňami, ústa s láskavými slovami a náruč plnú kvetín. Nech vaše dni sú naplnené láskou vašich blízkych a vašim radosným smiechom. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na vás na budúce. Ďakujeme, že sa prihlasujete na odber nášho kanálu. Podporujete tým našu prácu. Nezabudnite označiť aj zvonček, ktorý vám pripomenie každé naše nové video. Dovidenia, priatelia.